Česť práci súdruhovia, vítam vás pri mojom ďalšom dieli na hru Hogwarts Legacy. Minule sme skončili teda tu, niečo s Merlinovými, neviem čo, keďže neviem anglicky poriadne. A teta nám tu pomohla rozbiť pár zadkov, nakopať, takže ideme teraz ďalej. Ideme na hlavný quest a uvidíme, že kam sa ďalej dostaneme a hlavne, že čo nás čaká. Ja sa docela teším. A teraz úplne, že neviem, že kam mám ísť a očividne mám ísť za nejakým Digorim. This looks intriguing. A nebude ten Digory, čo bol tiež v Harry Potterovi? Asi ne, že? On sa volal inak? Čo hral Pattinson? A tu sme myslím, že minulé boli, že? Tu nič ne. Tu som všetko vybral, či? Hej, dobré. Ideme niečo polutovať? Vlastne však, ale keď ideme do hradu, tak tam už by sme mali mať nejaký rýchly. Či? Tam sa musíme dostať. Sem sa musíme dostať a tým pádom to vychádza, čo je najbližšie. Najbližšie tomu je tento, no. Rýchle cestovanie funguje. Si to vyskúšame. Zbytočne nezdržujeme cestou tam. Opäť. Ja mám ísť. Očividne sa mám vyspať konečne. Bolo na čase. Tu ma nič nečaká? Očividne ne. Vláčik si dáme. Tak nejdeme spať. Ahoj. Očividne mám s tebou rozprávať. Čo mi povieš? You wanted to see me, sir? Indeed. Allow me to introduce myself. So few students know who I am these days. Eldridge Diggory, former Minister for Magic and founder of the Aura recruitment program, at your service. I believe you can help solve a decades-old murder, thanks to that book you found, and, in particular, its missing pages. How do you know about the book and the pages? We portraits hear more than you might suspect, and most of us can keep a secret. So, what say you? Surely a Hufflepuff such as yourself would be inclined to help seek long overdue justice. Čiže on by mi mal povedať, kde sú tie stratené listy, čo chcel profesor. No, čo mu na to odpovieme? Vražda? Dáme prvú I'll do odpoveď. whatever I can. Wonderful. I am pleased to have been right about you. My great-niece, Helen Thistlewood, can provide you with details. She's retired now, but was a skilled aura in her day. And the unsolved murder of which I speak was her case. I often visit my portrait in her home, in the nearby hamlet of Upper Hogsfield. Shall I tell her to expect you? When were you the Minister for Magic? Over 100 years ago. 1733 to 1747, to be precise. The stories I could tell you. Didn't have the chance to do all that I could. I was in the midst of reforming Azkaban when my life was cut short by dragon pox. I was sneezing sparks to the bitter end. Azkaban, tam spomenul, že sa dostaneme do Azkabanu. Ja sa chcem pozrieť. Cream of the crop when it comes to auras. A star pupil here and then an exemplary servant to the ministry. And her spark hasn't diminished one bit in her retirement. She and I often chat about old cases and our glory days. No offense, but it's nice to get away from the students and converse with someone who's familiar with my legacy. How could a few pages of a book help her solve an old case? A boy disappeared with those pages, but they never found the body. A girl was convicted of his murder nonetheless. It seems those pages could exonerate her somehow. My great-niece can tell you more. Okay. I shall go and see her right away. Brilliant. With what I suspect is your knack for hard work and her keen mind, both mysteries may be solved sooner than you think. I shall see you there. Soon, I hope. OK, majte sa krásne. Než mi to napadlo, akože ja sa môžem len tak akože hocikedy ísť vyspať. Asi ne, že? Že by som chcel, aby bolo ráno.
No ale bež, prosím ťa, ty. Bež pomaly, jak... Ja ani neviem, kde mám izbu. Všetky vyzerajú rovnako. Keďže ma to pustí všade. Asi tu. Aha, to sme jeli. OK, tak tým pádom mi to zodpovedalo. Pravdepodobne tým pádom táto je moja posteľ, keďže tu mám vlastnú sovu. Ale vyspať sa asi nemôžem, že? Či? Môžem? Nemôžem. To je iba tá sova, no to je pekná. No, nové v inventári. Juice. To je tá káva. Tak nič, no. Tak očividne musím chodiť spávať iba v rámci príbehu. Dobre, ale hento je dosť ďaleko. Kde to je? To je veľmi ďaleko. Máme tam niekde niečo blízko? Wow. Očividne ne. To je nejaká dedina? Aha, to je Hogwarts. Prečo tu nemám... Ja som si tam nič to tak? No, už som sa zlakol. Tak mal by som tu mať tie fluflejfly, či čo to je? Ale tak pôjdeme sem a možno sa trošku pozrieme aj po dedinke. Že či tam náhodou niečo nie je pekného. Ale zaujímavé, že akože ja som študent a akože môžem sa flákať a len tak akože po večeroch. To som nechcel úplne repero. Čakať, ja potrebujem si pomeniť trošku tietok. Toto sem dáme, to potrebujeme. A je silnejší toto, alebo však nemám, dobre. OK. A hen to viem chytiť? Ne, to som moc ďaleko. Tak nič. Tu niečo je. Aha, super, hodím si žabku, no. To je prekrásne. Hen tie listy chcem, aby sme mali aspoň... asi padnem, typujem, asi padnem. Tak nepadol som, fuj, ale... Otrnulo mi trošku. Tu niečo je. Nejaká zlatá roba, tak tá bude pekná, Tak som sa mýlil, není vôbec pekná. Ale nevadí, ale aspoň je silnejšia ako to, čo mám. A dáme si inú robu. Akú si dáme? Dáme si tú klasickú. Nechám si túto, nech vyzerám tak ako jak černokňažník. Aj s tým klobučikom pekným. Ale trošku sa to pozdržím, lebo chcem si fakt pozrieť nejaké veci. Chcem niečo práve v týchto krasinkách aspoň... napríklad totok. Niečo privyrobiť, zobrať si a podobne. Žišmutná, nekňuč. Takže sa tu trošku pozdržím. Niečo letelo nado mnou, či to ten tien... Aha, to bolo hento? Okay. Takže zase nejaká kniha, ktorú by som vedel. Čo tu ešte máme? Tam je papka. Tu je to slepé, výborne, takže počkať. Takže to dáme zase trojku. Výborne. A to bereme. Tu sa zarába jak skoro naozaj. Tu sa očividne nedostanem. Tiež niečo je. Akože ja chápem, že veľa toho tu asi nenájdem, ale aspoň niečo.
Wow. Niečo I padlo. told you not to go down that path. Miss Peck from Bude Peck said a customer lost a diracle round here. I know we're not supposed to go down there. I just thought... You could have got us in a Ja lot neviem, of že či trouble. to Very bolo na sorry, schvál, Father. alebo len Only tak she said I si might čo earn nič a padol. reward. Instead, I just wasted our time. There you are! Ah. Finally! I'll have enough for that wind wisp. Tak, Well, not meant to be. okej. Also, I may have knocked over a duck. Myslím, že to aspoň upeče. Teda ale jak turky. Čo to je? Jak sa to volá? Krocan. Teba som chcel. Accio. Dobre. Potrebujeme čo najviac z levelu, lebo merne sa mi nepáči to, jak dostávam na prdel dosť často už teraz. Revelio. Hej, nejakú levelicu, zbieranie tých hlúpostí, čo tu je. Tu sa nedostanem, že? A dostanem sa. Come on in and have a look Výborne. around. No touching if you have sticky fingers. A to som došiel zozadu. OK. Prečo mám zase prepad FPS-iek? Hore. Podľa mňa táto dedina. Ten prepad. Inokedy to není až tak. Cut scény a úplne neviem, že či to je môjim PC alebo čím. Dobre, no. Trošku sme sa tu pozdržali, ale ideme ďalej. Hogsmeade, here I come. Takže... Ešte nás čaká dosť ďaleká cesta, čo sa mi docela dosť nepáči, sa priznám. Hlavne pôjdeme cez cestičky, ktoré sa veľmi mne nepáčia. Tam niečo je a neviem, že či s tým mám ísť bojovať alebo nie. Nothing over here. Myslím sa, že veľmi nechcem. To je iba 9. Ale nebudeme s tým teraz bojovať. Keď sú tam iba dvaja. A rozbijeme ich. To dáme. Hen. X to rovno. Hneď jeden. No, a druhý. A máme to. Too late for you to learn the error of your ways. Revelio. A je to aspoň niečo, kvôli čomu sa mi to samo platilo ísť. Očividne ani veľmi ne. Super, že dokážeme už zapaliť ohník. Vážne tu nič není. To sa mi moc neoplatí. Takto, že si robiť záchádzky. To ma sklamalo. Dobre, teraz sa dostaneme asi ku druhej dedinke, že? Oi, pass that fire whiskey over here. You have to learn to share. Protego. No! I will make Incendio. Dobre, 4 z 30. Revelio. To by sme mali. A zase tu nič není. Akože, ale toto ma docela akože klamáva, že aspoň niečo, aspoň nejaký gír alebo niečo. Tam sú pavúky, to sa mi veľmi nechce, ja nechcem pavúky. Nechcem pavúky. Ja nemám rád pavúky. Môžem zapaliť oheň. Super. No, dobre, poďme. Nech to tu zbytočne nezdržujeme. Ale chcelo by to nejaký ten flu flame, nech tu mám aspoň rýchly bod, keď sa mu budem musieť zase na budúce ísť. Tu je, to tak môžem ešte zobrať. Čo znamená hen ten znak? To je ten Merlinov, že? To, čo mi ukázala. Totok tu.
Revelio. Hej. Teraz čo s tým mám robiť? Nič. Wow. Aha. Tak. Tak to som nečakal. Blúdisko. No super. Asi som sem nemal ísť. Lebo teraz sa z toho asi nedostanem, že? To znamená, že či tu mám niečo nájsť, alebo nie. Ale asi chcem ísť odtiaľto preč. Super. Blúdisko padlo. To bola asi nejaká iba úloha, že? Ak to niekto vidí, tak napíšte do komentára, že čo je to za úlohu. Revelio. Ďalšiu túto rukoveď. A paličku máme. Je tu ešte niečo, čo by som mohol lútnuť, zobrať? Vidne nie. Tak ešte zoberiem tieto veci. Pozrieme si rukoveď na paličku. Pozrieme si paličku, možno sa mi tentokrát bude páčiť. Tátok. Tak ne. Ale skoro. Už sme blízko. This must be the place Minister Diggory mentioned. Hey, Helen lives around here somewhere. Ten Flu Flame. Roundrock's loyalists are a menace. What can be done? Nie je tu nikde? Mám rýchly bod cestovania v prípade potreby. Revelio. To je z druhej strany tá cestka. To je niekde dole. Dobre, zles, tak. Ne. To som nečakal, totok. Super, som zvedavý, kde mám ten checkpoint. Prečo to tak je blbé? Aspoň, že to nie je tak ďaleko. Revelio. Prejdeme najprv tie čestky, ktoré sú niekde na zemi. Dobre, to je v budove, kde sa zase nedostanem. Typujem, dokonca tu nemá ani dvere. Aha, tu. Vlastne to je zámok. Wow. OK, to je nejaká nápoveda k niečomu. A map. It doesn't appear to be connected to the missing pages. Best hang on to it for now. Tam je zámok, Tu sa nedostanem. Táto je niekde zozadu. Ešte niečo zoberiem. To si zoberiem. Tu máme nejaké XPčka. Neviem to je kde? Je niekde tu, ale potom tam není. Príliš metúce. Čiže hen tu dole by som rád zobral. Toto zobereme. Ťatok ďalej, lebo ja zase skočím do... Ne, prečo? Vysvetli mi, prečo on skáče len tak z ničoho nič cez ten tok? Jesus Christ. Že sa jak od ťatok dostanem? Umíš plávať? Revelio. No, tá je tu, výborne.
Ďalšiu sme našli. Okuliare, ktoré sú slabšie ako to, čo mám. To sa oplatí. To mám nejak zničiť, alebo? Neviem, čo to urobilo, prečo to urobilo, ale urobilo to niečo. Revelio. No dobrá. Tam It's like a place right to out of si a nedostanem na storybook. tie čestky, takže už iba zoberiem túto jednu, čo je vonku a už idem. Už idem na hlavnú úlohu. Počku. Toto zoberieme. Rukavice, zelené. A to sa k môjmu čiernemu outfitu emackému veľmi nehodí. Upper Hogsfield is being terrorised by Ranrock's loyalists. It's not right. S kým sa mám porozprávať? Bard No, of tu je Beaumont konečne ten should have returned by now. fluflen niečo. Had by dark wizards he was. Ahoj, doby. Dúfam, že mám ísť sem. Here you are. I'm pleased to see you took my advice. Tu tak si pozrieme. Tu tak si zoberieme. Hladný nie sme. Toto si už pozrieme. Kto chce, nech si to prečíta. To samozrejme iba 3 zlatky. To som čakal trošku viacej od toho. Toto ešte pozrieme. A ešte toto si pozrieme. Nech to máme kompletné. Zoberieme čestku. No, ale tieto rukavice si musíme rovno obliecť. Až sa. Tvoj tietok. Je supek. Tak, nejsú, ale to splíne už. Už je v pohode. Aj tak si ich zmeníme. Tietok. Vyzerajú drsno inak. Dáme si tietok. Hej, dáme si tietok, to vyzerajú dobre. Dobre. No a teraz si Helen pokecáme. Madam Thistlewood, I met your great uncle in his portrait in my common room. Mohol som sa He tam sent aspoň me to speak predstavovať. to you. I'm pleased you came. Ja som bol Uncle Eldor. Eldridge believes the book you found and its missing pages may be relevant to an unsolved case from my time as an aura. Very well. I'm listening. Decades ago, a student named Richard Jackdaw disappeared after going to meet a girl named Anne. They never found his body. When his headless ghost appeared briefly in Hogsmeade, wholly unaware of how he died, Anne was convicted of his murder and sent to Azkaban. It was in large part due to the testimony of a girl called Apollonia Black. Jealous of Anne, I think. That sounds terrible, but I'm not sure how I can help. Anne's alibi was somewhat labyrinthine. She said Jackdaw promised her adventure following a map he found on some pages he'd stolen from Peeves. And you think Peeves ripped those pages from the book I found in the restricted section? If my great-uncle is to be believed, yes. At least that's what the portraits at Hogwarts suspect. Anne insisted that Jackdaw had asked her to follow the map with him, but only after she solved a series of puzzles he'd prepared. Odd way to woo a girl. She swears she never even solved the first puzzle, so they didn't meet. Jackdaw's ghost vanished almost as soon as he appeared. Without Jackdaw's puzzle, pages, or remains, Anne was sent to Azkaban based solely on Apollonia's spurious testimony. I don't understand. What can I do to help? I believe Anne may have solved the first puzzle by now, but after spending time in Azkaban, she's a shadow of her former self. She won't speak to anyone she doesn't trust, and she trusts no one. If you, a student with a connection to the pages, like Jackdaw had, spoke to Anne, she might reveal new information. Okay. I'm sure I was with Azkaban. Anything to see Azkaban? I've always wanted to see Azkaban. Count me in. I suppose it has a peculiar appeal to some, but it can be terribly disconcerting.
Fortunately, being a retired aura has its benefits. We can apparate right to her. I've escorted ministers, professors, and many others to that blasted place. Never a student, I'll admit, but I will keep you safe. Can you tell me more about Apollonia Black? Wretched, vindictive girl, that one. Jediné, čo som sa dozvedel, Apollonia claimed that Anne threatened to kill the boy after he broke her heart. The Black family's power over certain people in the ministry, along with the fact that Anne is Muggle-born, sealed her fate. I'd like to know more about Anne. That poor soul never was the brightest girl, and that lack of wit proved to be her undoing. I half suspect Jackdaw and Apollonia were merely toying with her. Who could have known he'd end up dead? She's not held up well in Azkaban. In some ways, she blames me for not proving her innocence. I'd like to clear her name if we can. You said Jackdaw's ghost appeared briefly, then vanished. Where do you think he went? I have no idea. Evidently, he was always a bit restless, going on and on about adventure. If I had to guess, he tired of Scotland and is somewhere on the other side of the globe by now. Very well. Let's go. Steady yourself. We'll apparate together. Don't worry, I've never splinched anyone. Do take care now, and tread lightly in that horrible place. We'll be there in but a moment. OK, a teraz... som v Azkabane. Teda myslím. OK, ale ja ešte stále nemám... Stále nemám... Expector Patronu. That ought to keep them at bay for now. Though, be aware, you may feel a wave of despair. It will pass. Thank you for the warning. This really is a dismal place, but we'll be out of here soon enough. Now follow me. The Dementors won't harm us now. Still, be careful. I never thought I'd see the inside of Azkaban for myself. Not even I could convince the Ministry to send them off. There's no need for such monsters. Aha, ja nemôžem kúzliť ničím. To je zaujímavé. No dobre, tak keď už nemôžem kúzliť, tak aspoň si trošku hejbneme tou kostrou. Asi zbytočne tu hľadám nejaký loot, že? Typujem. A to ne všetci majú pruhované pyžama? To je inak oblečená. Nedá mi to, aj tak sa musím pozrieť, kde niečo není náhodou. Kokos, ale strašne pomaly ide. What is that I hear? Perhaps death, in all its mercy, approaches. The school's going to believe this. Now remember, Anne has been here a long time. The Dementors aren't kind. Have patience and speak to her quietly and respectfully. Are you Anne? Who's there? Who speaks to me? Is that death finally come for me? I'm a student from Hogwarts. I found the book that you said would exonerate you. Ah, the book, the book. No one would look. None of the mages found the pages. Methinks the feckless knave meandered to his cave. My fate was surely sealed in Upper Hoggyfield. What are you trying to say? That the missing pages are in a cave near Upper Hogsfield?
hogs, field, ruins house, a vault concealed. A vault in some ruins near Upper Hogsfield. I suppose it can't hurt to look. Can't hurt to look. Go find the pages from your book. Helen, know you're here. Come in closer, be a dear. What is it, Anne? Wow. Dúfam, že neumre. To by bolo smutné. You're hurt. Go. The cave. You're safe now. You have what you need. I'll be all right once I get... No pekne. But Madam Thistlewood, All right. I'll find it. I'll find Jackdaw's cave. No dobre, teraz som kde? Revelio. To je čo? Warning, to by... Budem opatrný. Not sure how I'd fare in a little place. OK, aspoň sme si pozreli toto, väzenie, Azkaban. Ale priznám sa, že úplne neviem, o čo tam konkrétne išlo. Ale nepáčilo sa mi to. Lebo viem, že to pre mňa znamená dosť veľký prúser nejaký, ktorý budem musieť ja vyriešiť a predpokladám, že budem musieť ísť na nejaké dosť nebezpečné miesto. A ja nebezpečné miesta nemám rád. Vyznám sa. Bez mučenia. Tam je nejaká jaskyňa. This could prove dangerous if I'm not careful. Ale keďže to nemám savenuté, akože nerad by som tam išiel. OK. Ale iba 9. level, ale nechcem sa zdržiavať už. Chcem to čo najskôr toto dokončiť. To som minulé spustil dole, jak to, že to je zase hore? Revelio. Jo. Ak tu niečo zničia, niekto to vždy opraví. Tí ľudia všetko opravujú. Akože vy tam máte pomaly zombíkov za prdelov a akože nikto to nerieši. To je akože fascinujúce. Typujem, že aj tak s nimi budem musieť bojovať. Tak ideme dole. Au. Docela výška je. Dobre, vylezem. Presne vedel, že ma to pošle niekam, kde je nebezpečno. Revelio. Dúfam, že to aspoň bude niečo, čo môžem vylútiť. Dúfam, že toho bude veľa. Lebo veľmi sa mi nechce len tak zadarmo niečo robiť. OK, dnes si pozrieme. To je tentok? Tak ten už mám. Teda ten som mal. No, ale zase nič pekného. Človek chce pekné veci. Človek sa chce páčiť. A hra mu to neponúkne. Potato! To som úplne nechcel. Incendio! OK. To som tiež veľmi nechcel. Revelio. Ale hen tam je niečo, nejaká pokladnička, ktorej by som sa chcel dostať. Accio. Tak to rozbijeme. To je 26 zlatiek? OK. Očakával som trošku vácej. Revelio.
14. A neviem, že či to chcem... It's no wonder I never found that clue. To si musím v nejakom určitom poradí, že? Predpokladám. You'll not outfox me, Jackdaw. Revelio. Tu sú zase hen tieto 3. Nepredpokladám, že pôjdu zase po sebe. Ale uvidíme. You couldn't outwit me, Jackdaw. Kokos, som aký dobrý na prvýkrát. Where's the clue you left behind? Wow. Revelio. OK, to je ten dopis očividne. Note from Jackdaw. Anne never found it. So how did he die? Was she to blame at all? I should investigate. Dobre, teraz ideme von a kam pôjdeme. Could it be? Ahoj. Has someone solved my puzzle after all these years? Well done indeed. Richard Jackdaw, at your service. The Richard Jackdaw. I heard you disappeared years ago. You have some explaining to do. I do? That was my puzzle you solved. What are you doing here? A retired aura, Helen Thistlewood, told me about a map you stole from Peeves, and then Anne told me about a cave. You saw Anne? Broke my heart. I had to go on without her. Probably best for her in the end. Dare I ask? How is she? Že si je zničil život. She was imprisoned in Azkaban for your murder. I fear the Dementors have taken an irreversible toll on her. What? Azkaban? Oh, poor Anne. I had no idea. I thought she'd written me off. I've been travelling the world for years to mend my broken heart. I came back here only recently. On a whim. I must speak to the aura you mentioned and see how I can help Anne. I'm glad to hear it. Before you go, would I still be able to find the pages with the map Helen mentioned? I'm almost certain I dropped them in the cave the moment I was beheaded. They're bound to be mouldering away with the rest of me. Tell you what, meet me at the edge of the Forbidden Forest, and I'll show you precisely where to find them. Môžeme sa viacej spýtať, ale asi hej, bude to asi docela dôležité pre príbeh. Helen mentioned Apollonia Black. Did she set up Anne to take the fall? Have you never met any members of the Black family? They can be rather vindictive. Once Anne showed an interest in me, Apollonia couldn't let it alone. That her own heart had grown cold simply didn't matter. How is it possible to steal from Peeves? A poltergeist? I didn't steal the pages from his ghostly form. I merely found them in his wake of destruction. He has a penchant for wrecking things. Books, bottles, suits of armour, whatever's likely to cause the most chaos. Found them on the floor outside the library where he discarded them. Not my luckiest find, all things considered. If you don't mind me asking, how did you lose your head? I was having a look about when I suddenly sensed a refreshing breeze, after which I felt, well, lightheaded. That's all I remember. Hence, if you do find yourself in a cave, be prepared. I can't tell you what for specifically, but you seem a perceptive sort. Beware a light breeze. Okay, thank you. I need to find those pages to help a friend. I shall see you there. These rocks have seen better days. To je trošku parkouru a ideme. Hlavne teraz kam? Lebo mi to neponúka nejakú hlavnú úlohu. A to mám uzavreté. 700. To bude asi na tej, takže na hrade. Univerzite. Tak ne. Co teď?
Máme questy. A tretie kolo si dáme. Ideme rovno. No to tak nemôžem, lebo ešte nemám splnené, takže budem musieť niečo. Pôjdeme za týmto, keď to tak máme uzatvorené. Alebo ideme niečo rozbiť, aby som musel on enemies. OK, čiže to je iba jedenkrát a ešte 7-krát úskok. Však to nájdeme popri tom. Ideme toto vyriešiť. Naviguj ma. Ty nenaviguješ? Počkať, ale ja som... Pretože keď to označím, tak... I to je ukáže na mape. A mám ísť teda tým pádom. Mimo teda toho neukázalo. OK, a teraz čo mám robiť? Poďme sa na inventory, že čo tu máme. Nejaké listy, to je fajné. Gear. Kde máme? Nejakú novú masku máme? Aj to sú tie brýle. Tu niečo máme nového. Ale nič. Tiež nič nemáme. Dobre. No ale kam mám teda ísť? Use the map for... This looks intriguing. Wonder who lives here. Revelio. John Bardolph thought dark magic was the answer. I reckon Rookwood's played a hand in his disappearance. Do tej budovy sa asi nedostanem do tejto, že? Tu je zámoček. Dostal som sa. Zoberieme. Je to ešte niečo, čo sa dá zobrať. Zoberieme. To vyzerá drsne hentá palička. Mramorová. Až tu rukoveď mramorovú. Radšej túto tak. Tak som nejakú takú akože... Ne úplne obyčajnú, ale pritom takú nejakú obyčajnú. To by sa mi páčila. Nechám zatiaľ bez rukovetí. Barneyho rukoveť. Len ten quiz ma docela štve, teda tým pádom, že čo mám robiť. Použij mapu, Solving of Candle, áno, poklad. Toto a ideme radšej urobiť ten battle. Poďme na tretie kolo battle. Bude lepšie. A tým pádom to stačí, keď pôjdem do Hogwartsu. A myslím, že tu je battlovská, že? Hej. Tam rovno premiestnime. A hlavne nesmiem zabudnúť, že musím 7-krát uskočiť. Čo pre mňa je docela dosť problém s tým autom, či etc. na tom maličku. Mal by som si to savenúť asi, že? Ale ja si to pre istotu savenem. Vidím, že to failnem jak sviň.
Dobre. Poďme na to. Nemôžem s tebou rozprávať? No. To zlakol. Hello, Lucan. Is the final round of cross wands ready? Big match today. It all comes down to this. The moment that we find out if your training and dedication is enough to win it all. Ready for a shot at glory? I certainly am. Ja som pripravený, ale ideme na to, jak vždy. Chcem Sebastiana ako partnera. Yes, Sebastian. Then let's get started. We can make this a real victory. That's the spirit. To proti 4? Super. Come on. Stupefy. Počkaj. Musíme 7-krát skočiť. Take it. Mind the one. Is that all you've got? Incendio. Leviosa. Act like a winner. Protego. Oh, there goes my wager. Leviosa. Incendio. Tego. Don't shy away now. Fringo. Wow, dobre, okej, to som aspoň na to tak. Či ešte? You're better than that. No, I could never duel like výborne. that. Vyhral som. Otázne je, že či som splnil to, čo som What a potreboval. victory! You've won the tournament! It was mostly luck, that's all. Please, you wouldn't have got this far on luck alone. Now, to the victor goes the prize! And so it is my great honor to present you with this simple yet elegant token of supreme dueling accomplishment. Thank you. It's been an honor. You earned it. You are a duelist to be reckoned with. Now that we've definitively crowned the tournament winner, I suppose I should get back to my schoolwork. Wonder how my herbology plants are doing. I haven't tended them in ages. OK, aspoň niečo som získal, dobre. A ideme sa pozrieť na to, že či som splnil totok. Ne, 4 mi chýbajú, ty vole, 4 úskoky. Fuck it. To znamená, že to bude mať totok uzamknuté a ja vôbec netuším tým pádom, kde to naberem. To budem musieť zase niečo pozabíjať vonku, že? Niečo po ceste, no tak... aby som išiel hľadať nepriateľov. Čo ako sa mi veľmi nechce, sa priznám. Čo mi tam vyjadzuje ten výkričník? Kvôli tomu tak asi, že? OK. To mi kvôli čomu vyjadzuje výkričník? Tak. Dobre. No, priznám sa, že fakt sa mi nechce ísť hľadať nejakých nepriateľov. Som čakal, že to splním v tomto kombe, lebo už to asi zopakovať nemôžem, či? Hello, Lucan. I'd like to practice with the training dummy. Excellent idea. This time will be a bit more of a challenge. That'd be brilliant. Wonderful. I'll set things up. Remember to cast all the spell combinations before the dummy lands again. If you need to stop practicing before you finish all of them, let me know. Dobre, okej, čiže... Accio. Levioso. Ale ja som... Takže... Dobre. Takže takto... Takto... Takto. No, bych prosil. Mám 4. Vráta sa to? Dúfam, že hej.
OK, čiže... Takto. Incendio. Výborne, to som dal na pána. Ja viem, ďakujem. OK. To som nechcel. Takto. Ale keď to nemôžem použiť. The heck? Ale ono sa mi to strašne pomaly nabíja, ja za to nemôžem. Ja som rýchlejší, jak sa to nabíja. Takto. No, more. Nicely done. Som bol iba rýchlejší. Impressive wand work. I'd hate to face you in a duel. Tak hra. Thanks, Lucan. You've been a great help. Oh, stop. Don't make me blush. Seriously, well done. Training dummies will think twice before challenging you again. Even though you won the tournament already, I'm glad to see you haven't stopped training. Stay sharp, my friend. No, to je síce super, ale už s tým rozprávať nemôžem, že? Juj, ja vážne budem musieť ísť toto. Lost to a new student. Nejaké I didn't see that coming. Otvory. To je... No nič, no, tak vydáme sa do sveta. Revelio. Tak ešte zobereme. A ideme nájsť niekde, kde môžem urobiť tie 4 úskoky. A do zakázaného lesa určite nepôjdem, to akože ani omylom. To asi skôr niekde tu iba na okolí. Možno nájdem niekde nepriateľov. Nenájdem nikde. This could prove dangerous if I'm not careful. Ale tu by som ich mohol nájsť. Tu niečo je. Ale jak sa tam Dobre, tak takto sa sem dostaneme. Revelio. Toto ešte zoberieme. Slimačika, či čo to je? Toto. Ináč vôbec netuším, že na čo to zbieram, ale... Jak sa hovorí, človek nikdy nevie. Incendio. Hej. Levioso. Tak to asi ne. Incendio. Čo s tým mám robiť? Aha, ja to musím asi doniesť sem, že? Takže to je... Poďme. Accio. Tak, výborne. Otvoril som to. Revelio. Digne ma, keď to nevedia žiaden, aspoň jeden nejaký protivník. Tak. Práve som si privolal, že mám mať zignúť. Ďakujem. To je také, kde je človek prajný. To je nejaká dzíra. Robí tá dzíra. Nevidím nič. No kde budeme hľadať nepriateľov? Poradte. Hlavne kde je hento? Revelio. To by malo byť niekde hore. Ideme sa pozrieť hore.
No to nemusíš liesť. Dortík môj. No čo? Revelio. Ale tu už som bol, však nič není. Toto tu je, to som si minul nevšimol. OK. Tebka sa bude počítať ako nepriateľ? Ne. Akože večera ja sa tu flákam ako študent, ty vole, len tak po okolí. Ne. V pohode, žiadna večerka. To také veci nenosí ako večerka. Seems a pleasant enough little place. Ups, niečo som rozbil, ja to nebil. I never thought Ramrock's loyalists would go this far. No, rovno tu môžeme predať veci. Rukavice budem predať všetky. Tiež klobúk. To je lepší. Ale vyzerá ohavý. Lepší. Necháme. Toto asi to nemám, tak to môžem predať. S týmto urobíme totok. Tak. Máme k setu. Kamarát, takže rovno to všetko predáme. Hello, Mr. Semi. What can I do for you? What do you have for sale? Ja len dúfam, že to niekedy nebudem potrebovať. What can I help you with today? Ale nemal by som. Za 60. Na to, že to bolo zlaté. Tu si očividne zlato až tak veľmi necenia. 60. To stojí približne rovnako. I hope to see you again sometime. No, tam sú hore nepriatelia, tak ideme za nimi. A koľko tých úskokov potrebujem? Je quest. Ja som slepý? Tu sú. Hlavná. Prečo sa mi to zmenilo? Bude mi to niekto vysvetliť? Aha, tu je to. Dobre, čiže 4 úskoky potrebujem. Dobre, 4 úskoky. To už nejak dám, dúfam. Teda, že by ne. Raz. Dva. No poď. 3. Ešte jeden úskok, poďme. 4. Dobre. No, máme to. There's a victory that came none too soon. To nebolo až také náročné. Tým pádom by sa mi mal otvoriť, odomknúť ten hlavný questový. Teda, myslím. Či čo? Lebo to musí splniť aj tieto questy? No tak... To mi nehovor. Dobre, ale vrátime sa do tejto, do toho hradu, či univerzity, či jak to mám nazývať. A keď sa vrátime, tak uvidíme, že čo tam budeme robiť. Taktok. A ako zistím, že kde je moja tá miestnosť? Je to tak, že?
Teda, že by ne? No, takto som sa netrafil. Nevadí. Dobre, ale tu sa rozlúčim. Ja vám ďakujem za sledovanie. A ak sa vám tento diel páčil a ak ho teda niekto reálne aj sledoval, tak vás poprosím like, poprípade koment, ak má niekto niečo na srdiečku a samozrejme odber. Majte sa krásne a ahoj.